Nazdar kamoši, vítajte pri novom videu. Dnes sa nachádzame na more v Čechách a momentálne sme nedaleko Kopřivnice a ideme sa pozrieť na hrad Šostýn. Je tu toho viac, to zase bude teda v ďalších videách, ale teraz hrad Šostýn, taká malá Zrúcaninka, je tam aj nejaké jazierko. Takže poďte sa s nami pozrieť na taký nenáročný výlet. Tuto dole zaparkujete na free parkovisku a po žltej by to mal byť naozaj kúsok, takže poďme si pozrieť túto Zrúcaninku spolu. Kamoši, takýto je hrad Šostýn. Nečakajte vysoké múry a neviem aké klemby a veže. A čakajte nízke múry, ale veľké, rozľahlé. Dole zachovalo bránu, ktorú ale teda nemôžem moc to, lebo tam nejaký pán niečo duchovné rieši, takže tu vám neukážem, ale je to naozaj pekné od parkingu 15 minút, takže doporučujem. Veľmi pekné prostredie, ale zláhle ruiny.
Tak kamoši, toto bol hrad Šostýn, čo to som vám z neho ukázal. Je to naozaj veľmi pekné a blízke, od auta 20 minút, 15. Pod tým je jazierko, takže ak chcete nejaký naozaj, máte radi zrúcaninky ako my a nevadí, že tam toho moc nezostalo. Aj keď do zeme odkopaného dosť, aj to pomerne rozľahlé, tak môžete si zrohovať klobásku, opiesť. Tak hrad Šostýn doporučujem. Je to naozaj pekné miesto, pekné prostredí, blízko od parkingu, takže aj malé deti zvládnu. Takže to bude na ne všetko. Majte sa pekne, vidíme sa na budúce. Čau.